A tam mu vydrží tá noha, čo? Prihraj si to, Maťo! Ježiša Maria, že kopaná. No a čo hrali? Čo je? Čo je teraz? Bratko, nehaj Samovi, nech si ho prebere, nehaj. Tu máš hráča, Juri. Juro, troška tanku Maťovi. V strede je, tak. Adam, pomáhaj Maťovi v strede, tak? Ježiš, Maťko! Ojono, Džeko! Ježiš, čo mu to Maťo? Dobrá lopta, poď Uri za ňou, poď! Hráčov! Juro, rozbehni sa u počiare! Maťko! Troška cít! Kopni do toho, jak drevo rúbaš. Juri, presun sa, tak? Matko, pomôž mu tam! Tak to môžete byť. Vytiahnite to už! Naša lobda, Erik! Erik! Poď, Maťo, teraz! Ujde živ, poď, hoci to! Hoci to! Poď! Jurko, tíka! Michael Jackson.
Nedriem v tej bráne. Pusti ju! Jacko, podskakujte si! Jurko, vysoko ideš, teď si ďaleko. Vravím. Juro, veď netriem! Čiara, čiara! Vrátku, rozmení, vrátku! A poď! Dobrá, ni Maťo, hoď si tam, hej! A poď! Zabehni mu tak do preistotu! Maťko! Dobre, ale zakončí mistra, neboj sa! Hrajte ste dvaja na jedného, hraj a poď odtiaľ hore, Maťo! Tak, a donútra! A gól, Maťko! Spáte! Dobrá, tak poď! Maťo, chod to kopnúť, ostaň Juro tu v šestáske. Jurko, hrajte, Jurko! A daj mu to na ľavú nohu! Ježiš Mária! Thank you.
dvore. Dobre, nevadí, na svoje! Mato! Rozmýšľate, veď to zoberá, poď sem! Otočte sa, chytajte mi kop! Juro! Hráš pravého záložníka, aj brániť treba! Adam, lepšie!
Poď, Radko! Poď sám! Poď sám! Sám ideš! Sám ideš! Na čo to tam medzi štyrami? Mám! Radko, neboj sa aj sám! Mám! Skočitieri! Poď! Ono, Radko. Adam! Už si dáme tu. Pánové sa nenechám platiť! Ruci na lež nebu! Tak! Bratko, daj gol! Poslal mi na obranu 5. krát. Ten sa zamotá. Jacob, sám, Jacob! Bratko, tak ako v prvom polčase, placidlo okolo neho! Daj Ďuro dlhú čiaru! Koľko ešte?
Čiaru, Jacob, čiaru hľadajte! Bratko, rozbehni sa, bratko! Hraj, Jacob, rýchlejšie! Od našej? Ivan Ligor. Čiaru daj, Samo, čiaru! Jura, rozbehni sa už! Lautu! Lautu daj! Lopta už je dávno, ne? Arek, pozdrav mi tašku. Aj mne. Tam. Timo! Timo! Mačko, brankárov. Ľudu, podrž čeknú loptu, Píru. Dobre, 10 minút.
Poďme, hráme ešte! Jurko! Brat, 35 hrajú. Presne stopky mám. Ja som stopky, presne. Ale však! Istá, menšie o hlavu zapískáš. Áno, kopaj to! Páre, to kopa! Ja na to to nedokopne! Denis, zle stojíš, Denis, zle stojíš! Kde stojíš? Však to je telo na telo, čo to pískaš, ak ich nie aj hrať? No na červenú, nie? Toto, súboj telo na telo, pleco, ty kokos, on zapíska faul. Ale to robte, že nedívajte sa na to, ak padá! Čo bolo? Jacob, veľo tu, Jacob! Bratko, rozbehni sa! Jurko, kde to vláčiš? Ak si to prihraj! Čiara! Ježiš, Adam, to je moc! Adam, po zemi, popred bránu, po zemi! Maťko, peško, po dole! Miško, do útoku! Ešte sa, ja nie je zápu. Poď ešte 5 minút, hraj! A poď, poď! Dobre! Zapískaj! Maťo, ber si loptu, kľude, postav si to! A len bránu, Maťo! Len bránu! Yeah, okay.
Vidíte to? Pozor na obsah, Juro! Pozor na obsah! Ty poleťak! Banda proti lopte! Maťo! Čo spekuluješ, ak napal bombu? Jacob, dohraj! Adam, musíš ísť proti lopte a vrať mu to nazad. 3 minúty, Jacob, hraj! Jacob, daj si to, nevláčte to! Páno, záber, poď nebo, na loptu sa budívaj! Dobre, výborne! Aj oni urobia chyby! Poď si aretovať! Záber, páno! S brankárom! S brankárom! Ovidíš to, vyťahnite to! Bratko, poď, bratko, kde si? Aťo! On není príhrávka, čo s tým spraví? Posúvaj to. Maťko, čo robíš? Cez stred!
Ukazoval, že 2 minúty nastal. Začal tu vonku, hej. Poď,